Vo všeobecnosti doteraz platilo, že najhorší deň v týždni je pondelok. Najnovší prieskum s tisíckami prieskum. No či to môžem zaspovedať? To nemôžeš. Však potvrdil, že najviac neradosných pocitov nám prináša až utorok. V pondelok sme totiž oddychnutí, psychicky pripravení, často rozprávame o príjemných víkendových zážitkoch a sme ešte v takej miernej eufórii. Útorkové ráno však nastupuje bez akejkoľvek predprípravy a pozitív. Navyše, kým o pondelku sa hovorí, že je modrý, o strede zasa, že si ju máme spríjemniť milovaním a vo štvrtok a piatok sa už tešíme na víkend, útorok sa nemáme čoho chytiť a preto na nás plýva takto depresívne. Vieš čo, keby bolo pravda, že v stredu sa má spríjemniť milovaním a náhodou my by sme to dodržiavali, či my by sme vo štvrtok vôbec vládali sem prísť. Ja len chcem povedať, že pozrite sa na nás, aký sme dnes vo štvrtok všetci čerství. Napriek strede. Ale útorok môže byť deň, keď sa budem tešiť na tú stredu, napríklad. Mne aj tak by sa to dalo. A ako je to v dunajskej strede? Ja keď som bol malý, tak som najradšej mal sobotu po obede, lebo na druhý deň v nedeľu sa nešlo do školy. A najhorší deň bola nedeľa po obede. To už sa zmrákalo.